Ja, sadnú. Ja viem, ale nech si to nechá. To ono aj tak dostane chvíľku šok, ten prvý. Okuliare. Nevidíš psi krátko z rakeču? Ďalej. Kde som si ich dal? Tu som si ich dal. Na tých súťažiach bude sa ale zaťaľ... Netraz ma ty hovadu. Ty vole, si pošiel. Vypne zvuk, lebo ti to mikrofón roztrhá. Tak som sa mu povedal. Dobre. Už si ubral tú záchranu? Nie. Nie? Váš to skôr? Aha. Lietaný nový 1200. To je elektrika tam? Áno. A to ešte nie je vysielačka, to ešte nie je baterky nabíjať. Baterka, jedna baterka. Tak to je rozhruba, čo? 1000 stojí nový kit, keď kupujete tohto. Aha. Ale to je to, čo sa naučí vyazistiť. Dokáže to nechto, len tie prebatové je prečo. Tatra model napríklad. Dobrý deň, mladý muž. Čauko. Len tak, tu máte pekne, pozri sa, ako je u nás. No, ale máte takisto. Máte mi nabité a čo spravím, no musíme ísť vyššie. Nič mi nejde? Pozor, chlapi, teraz idem dole. Počkajte, bacha, dobre. Ale ak si 10 sa robí, to si nie je.
Aj podľa toho, kde si to potrebuješ.